Vianočné dekorácie, aká moja najväčšia láska, ktorá sa dá kúpiť. A v rukách držím nádherné vianočné ozdoby v podobe personalizovaných gúľ od Magic Moments, kde nájdete tie najčastejšie slovenské mená. Ja som tam svoje síce nenašla, ale potom existujú aj také, ktoré nesú v sebe nádherné venovania. Už sú takto krásne zabalené, takže je to krásny darček, keď dojdete pred Vianocami k niekomu na návštevu, alebo keď si ich niekto nájde v mikulášskej topánke napríklad. A priznám sa, že ja ich kupujem mojej rodine, mojim kamarátom a vždy im to vykúzli úsmev na tvári. Práve v rukách držím Zuzku. Aj na stromčeku je veľa Zuzky. Čo sa Zuzka nepredáva, či čo je so Zuzkou? Každopádne jedna guľa poletie aj k Zuzke. A tieto personalizované darčeky podľa mňa vyvolajú takú najväčšiu radosť. Sú to gule, ktoré sú plastové, to znamená, že keď vám padnú, ja to extrémne oceňujem, nerozbijú sa a vydržia vám niekoľko rokov. Dokým teda nevymeníte svoje kamarátky alebo rodinných príslušníkov. A podľa mňa bude krásne, keď si pozbierate celú rodinu, nielen pri stromčeku, ale aj na stromčeku. Takže teraz iba taký tip odo mňa pre vás do Vianoc, aby ste našli celú vašu rodinu a potešili každého, koho budete hostiť pri štedrej večeri, že ste na nich mysleli ešte pred Vianocami. Takže takéto krásne personalizované gule Magic Moments nájdete tiež vo vybraných predajniach po celom Slovensku.